Vo všeobecnosti poznáme dva spôsoby, ako znížiť rizika za volantom. Tým prvým je naučiť sa šoférovať a predvídať situáciu okolo vás. Nevždy sa to ale dá, keď musíte za jazdy riešiť nejakú šifrovanú komunikáciu v tríme. Potom tu máme druhý spôsob, opierajúci sa o asistenčné systémy. Tie v dnešnej dobe dokážu naozaj neskutočné veci a my vám v tomto videu ukážeme, ako fungujú na reálnej ceste. S touto úlohou nám pomôže Subaru XV so systémom EyeSight. Zdá sa, že Japonci sa rozhodli definitívne zbaviť chuligánskeho imidžu. Na zlaté kolesá či masívne krídla zabudnite. Subaru sa dnes chce zapáčiť ľuďom, ktorých zaujíma najmä bezpečnosť. Nové XV-čko má v porovnaní s predchádzajúcim modelom o 70 a na niektorých miestach až o 100% zvýšenú tuhosť karosérie. A nemyslíte si, že to bolo jednoduché? V automobilovom priemysle nestačí hodiť modrú pilulku do nádrže a očakávať, že auto do 15 minút stvrdne. Japonci investovali do drahých vysokopevnostných materiálov a úplne novej platformy, ktorú vyvíjali niekoľko rokov. Vylepšenia sa dočkali aj samotné asistenčné systémy. Tie automobilka nazýva EyeSight, a to z jasného dôvodu. Dianie pred autom totiž snímajú dve kamery umiestnené za čelným sklom. A to má podľa môjho názoru hneď niekoľko výhod, pretože iné automobilky umiestňujú svoje radarové tempomaty túto do prednej časti a asi si viete predstaviť, že v prípade hozaj drobného ťuknutia na parkovisku viete prísť o celú elektroniku. Pri Subaru vám to nehrozí. Ďalšou výhodou tohto systému je, že v prípade zlého počasia si viete aktivovať stierače a zotrieť čelnú plochu. Tým pádom majú kamery stále dobrý výhľad. Problémy majú iné automobilky, ktoré používajú systém umiestnený v prednej maske. Keď nasneží, nemusí fungovať. Darmo, Japonci sú hlavičky. Teraz nám zostáva už len zistiť, či mali tie roky vývoja zmysel. Vybrali sme sa preto na košické cesty, ktoré sú na krízové situácie naozaj bohaté. Vitajte za volantom Subaru XV, ktoré má vyslovene americký charakter. Spojené štáty sú pre Subaru jednoducho dôležitým trhom a tomu sa podriadil aj celý dizajn palubnej dosky. Všetky tlačidlá sú tu obrovské, naozaj jednoducho rozložené a EyeSight nájdete na volante v pravej časti. Môžete si tu ovládať tempomat, udržiavanie v pruhoch a vzdialenosť od vozidla pred vami. Všetky informácie o tom, čo zaznamenávajú tieto dve kamery, potom nájdete na dvoch displejoch. Jeden je tuto v strede a potom ďalší v kaplnke prístrojov. Informácie sú rovnaké, máte to v podstate duplicitne, ale to nevadí, aspoň sa v tom nestratíte. Poďme sa už teraz rovno pozrieť, aké systémy tu máme. Dajme si napríklad adaptívny tempomat na nejakú mestskú rýchlosť, povedzme, že 55 km v hodine. A ako si môžete všimnúť, EyeSight už zaregistroval auto, ktoré je predo mnou. Teraz spúšťam nohy z pedálov a systém brzdí a pridáva plyn za mňa. Všetko robí automaticky. O udržanie odstupu sa starajú tieto dve kamery, ktoré máme hore a tempomat funguje až do úplného zastavenia, ktoré si môžeme ukázať teraz. Máme tam červenú a pomaličky prichádzame ku križovatke. Tak, bez akéhokoľvek zásahu zastavujeme až do nuly. A systém sa správa ako normálny vodič. Nenecháva zbytočne 4-metrové odstupy medzi jedným a druhým vozidlom, takže príde až pekne k nárazníku. Bez ohľadu na to, aký odstup ste mali predtým nastavený. To považujem za veľmi dobrú funkciu. Skáče nám zelená, auto ma vyzve k tomu, aby som obnovil chod tempomatu a automaticky opäť samočinne zvyšuje rýchlosť na mnou nastavenú a zároveň opäť udržiava odstup od auta predo mnou. Fantastické, to je úplne fantastické. Čo sa mi ešte páči, je to, že si môžete nastaviť intenzitu zrýchlenia, keď idete z križovatky. Niektoré tempomaty sú veľmi agresívne, ak to mám takto jemne nazvať, že prudko zrýchlia a potom na poslednú chvíľu brzdia. EyeSight sa správa veľmi plynulo, veľmi pohodlne, aj napriek tomu, že mám momentálne nastavený ten dynamický režim. Nie ste brzdou premávky, ale zároveň vás to nejakým spôsobom neotravuje a máte plynulý zážitok z jazdy. Aj napriek tomu, že ste v meste, môžete využívať asistenčné systémy naplno. Teraz sme na košickom obchvate a môžeme si ukázať, ako adaptívny tempomat funguje pri predbiehaní niektorých vozidiel. Takže ja si skontrolujem najprv, či máme niečo v mŕtvom úhle. Nemáme. Dám smerovku. A vidíte, auto automaticky začalo zrýchlovať.
ešte predtým, ako som sa vysunul, pretože vie, že chcem predbehnúť. Nečaká zbytočne na to, aby som sa dostal do toho ľavého prúha, až potom začne zrýchlovať. Takže celý proces je plynulý, okamžitý a šetrí to čas. Možno sa vám to zdá ako úplná samozrejmosť, no mnohé adaptívne tempomaty nedokážu na križovatke zastaviť. A obrovské problémy im robí aj to zbieranie rýchlosti pri obiehaní. Ďalšou srandou, ktorú tu máme, je udržiavanie v jazdných pruhoch. A čo sa prevedenia týka, podľa mňa ide o zlatú strednú cestu, pretože niektoré autá majú len výstražné zvukové znamenie, to znamená, že keď sa priblížite k tomu pruhu, tak autíčko vám len zapípa. Na druhej strane sú pokročilé systémy, ktoré vedia udržiavať to vozidlo v strede pruhu. Na to sa však mnohí vodiči sťažujú, pretože auto im dosť často zasahuje do riadenia a jednoducho vodičom to vadí. Vypnú si to, potom to vôbec nepoužívajú. EyeSight je super v tom, že pri tých nízkych rýchlostiach do 50-60 km za hodinu vás nechá na pokoji. Vie, že ste v meste, pohybujete sa malou rýchlosťou, v meste sú zle naťahané čiary, takže vás zbytočne nebuzoruje za to, keď prejdete nejakú polovyblednutú čiaru, ktorá tam nemala ani byť. Na druhej strane systém začne efektívne fungovať až pri tých vyšších rýchlostiach, keď idete nad 60-70 km za hodinu. Vtedy, ako náhle sa priblížite k čiare, dokáže vás skorigovať a opäť narovnať do pruhu tak, aby ste z neho nevyleteli. Teraz ideme vyššou rýchlosťou a môžeme si ukázať, ako tento systém funguje. Ja spúšťam ruky z volantu, samozrejme vy to za jazdy nerobte. A vidíte, pekne vyrovnalo volant a zároveň dorovnalo do pruhu. Takže nie je to systém, ktorý vás odráža z jednej čiary do druhej, ale krásne vás navedie na tú správnu stopu, keby ste náhodou sa k tej čiare priblížili a nechceli by ste. Takže, toto boli systémy, ktoré vodičovi pomáhajú s bežným vedením vozidla. Čo ale, ak vám niečo skočí pred auto? Tak na to má Subaru pripravenú špeciálnu protikolíznu brzdu, ktorá by mala v takejto situácii zareagovať. Poďme sa pozrieť, ako funguje. Aby sme nič nerozbili, použijeme špeciálnu stenu, ktorú postavíme pred auto. Systém okrem osôb monitoruje aj iné objekty na ceste, ako sú napríklad vozidla. Subaru tvrdí, že tento systém by mal fungovať do zhruba 50 km za hodinu spoľahlivo. Ja to však nechcem veľmi hrotiť, lebo poprvé nechcem rozbiť auto a podruhé ani tú stenu, ktorú nám tu požičali, takže dajme si 40 km za hodinu a potom sa uvidí. Pripravený? Poďme na to. Takže rozbieham sa. 35, 40, púšťam nohu a už mi tu bliká a... Toto nebolo príjemné. Toto nebolo vôbec príjemné. Ale zastavili sme. Tak poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá zvonku. No prosím pekne. Ale toto nevyzerá vôbec zle a máme tu celkom aj dobrú rezervu. Ono, celé to fungovalo vlastne tak, že najprv mi tam začal zvoniť nejaký systém, EyeSight ma varoval, že sa blížim k prekážke rýchlosťou, potom začalo auto brzdiť zhruba na polovicu brznej sily a úplne na záver zaflekovalo na mieste, takže super, toto bolo super. Poďme si to vyskúšať ešte raz. Test sme opakovali viackrát, v rôznych rýchlostiach, od 25 do 40 km za hodinu. Systém spoľahlivo zastavil pred prekážkou, aj keď bez väčšej rezervy. To je však pochopiteľné, je to predsa núdzový systém, reagujúci až v poslednej chvíli. Ako by sme to vedeli celé vyhodnotiť? Auto je celé a stena sa zdá byť taktiež v poriadku. Asistenčné systémy nám tak dokázali, že zvládnu odvrátiť nehodu, prípadne minimalizovať jej následky. Na záver už len dodám, že ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a odber. Moje meno je Peter Oros a my sa vidíme spoločne pri ďalšom videu. Čaute!